Žubko má za sebou náročný, ale kultúrne a spoločensky bohatý víkend. Obec Žubkov si tohto roku pripomína 340 rokov od prvej písomnej zmienky a vzhľadom na to, že je to okrúhle výročie 340 rokov, rozhodli sme sa tieto oslavy spojiť aj so stretnutím rodákov. A samotné oslavy sme rozdelili do troch dní. Už v piatok v miestnej škole privítali a neskôr otvorili výstavu insitného maliara Martina Papa z Pediny zo Srbska a akademického maliara Pavla Čányho z Kulpína taktiež zo Srbska. Následne doktor Miroslav Bielik, ktorý je aj čestným občanom Žubkova, prezentoval svoju novú knihu Pokračovanie prvej časti Kľakovská dolina, ktorá by mala výjsť začiatkom budúceho roka. Ide o to, aby sme predstavili Kľakovskú dolinu od Vtáčnika po Žarnovice, lebo Žarnovice aj obcov Píla, tak aby to bol aj jeden krajinný celok, ako mikroregión, ale aby tam našiel čitateľa, zaujímca aj relevantné údaje o obciach, o vývoji obci aj o súčasnosti. Čiže to musíme tak sklbiť. Je to vo fáze už teda redačnej prípravy, ale chceli by sme to vydať tak, aby to bolo k 70. výročiu aj oslobodenia obci. Nakoniec aj tá predchádzajúca monografia vyšla, ktorá bola prezentovaná, myslím, že práve v tých dňoch, keď bola táto dolina oslobodená pri 60. výročí, teraz by to bolo pri 70. výročí. Sobota bola venovaná hlavne rodákom Žubkova. Hneď ráno po svätej omši starosta obce spolu so županom Marianom Kotlebom slávnostne odhalili pred tamojším kostolom drevenú sochu mladého miestneho rezbára. Nasledovalo slávnostné prijatie rodákov v miestnej telocvični, kde okrem iného boli za prínos obci ocenení 5 bývalí Žubkovania. Po obede na javisku v športovom areáli sa postupne vystriedali miestne a okolité folklórne súbory, ale aj skupiny známe z televíznych obrazoviek ako Žochári, Duo Sonet, Kysucký pramen či Veselá trojka. To všetko za humorného slova Roba Kajzera a Petra Meluša. Vážené klientky, klienti a tichí spoločníci, hrubý domáci produkt. Sme na kapitálovom trhu prikročili vďaka centrálnej banke posilňovaným tvrdej meny. No a program na nedeľu starosta okomentoval takto. V nedeľu vlastne to bude dozvuk celých oslav a to, čo zjeme a vypijeme cez tieto dva dni, by sme chceli vybehať na futbalovom zápase medzi starými pánmi na 30 rokov a mladými do 30 rokov. Keďže teraz sa rodáci stretli už po 4 rokoch, starosta na záver sľúbil, že sa frekvencia týchto slávností vráti do starých koľají, teda raz za 10 rokov. Najbližšie v roku 2020.